Jo, zdravím vás, tu je Nielsen a vítajte pri hre Anthem. A už idú na nás zombíci do začiatku. Ten diel budem dávať ako Minecraft každý deň, ešte neviem. Ako vy zahlasujete na Facebooku. What the fuck? Nejak je to blbé. Čaute, som došiel. Poďte na. Ako vám je? Čo dnes škola? Ako bolo? No, ako bolo v škole? Au! Debil. Pardon. To je sa. Necháme tam, ako to je. No, zlomil som si nohu. Pozrieme sa na skilly. Máme 5 a nemôžeme si nič. Ja. OK. Tak, ideme do mesta po nejaké veci. Buď si pôjdeme po veci na akože najväčší rúbsak, viem, kde sa skrýva, ale neviem, či sa tam spavne. Sadenička, tak tu si zoberieme. No. OK. No tak asi ne. Asi je bugnutá, alebo čo. Ideme ku ďalšiemu stĺpiku. Ku ďalšej jamke. Pardon. Kedy už myšlíš, Pane Bože. Čo tu bude? Ďalšia sednička. Nechcem. Áno, zombos nemá jeden. Zombos 2. A Pepe námorník. A bude Václav. Poď, kamarát. Ahoj, Peppo, čo děláš? Peppo. Tak, môžeme ísť. Asi tu to prestrihnem, alebo... No, asi. Keď nájdem nejaké zásoby, tak vám dám vedieť. Mrekové. Aká? Mohli skážené. Tu nám netreba. Ja to zatiaľ nezabijeme. Alebo že pustíme tam. Poď, tiše, peši. Ako bolo v škole, povedz nám. No, ako bolo v robote. Povedz, zahral si to. Áno, tak povedz, no, choď. To je tvoje slavné dvojča. Wow. Si mohol znať. Je tam auty. Idiot, čo ma kúšaš? Volaj, co děláš? Tak to sa mi páči. Ty čo, môj zlatý? No poď, môj zlatý, no poď, ne? Bolo od teba velice štebré. Takže si dáme survival. Survival. On dáva menej vody, menej hladu. Nohavice. Tak to si práve oblečieme. Peši sme. Máme za celé daň, tak nás zásoby neberieme. Tu je ďalší zásobník. Bez pušky. Pálime energy. Zas zbraň bez ammo. Budem vás učiť craftiť. No poď, môj zlatý, no poď. Ty budeš sa volať Števo. Štefan, kde si bol? No poď, kde si bol? Keď si taký hnusný a smutný. Fakt? Ahoj. Jak som odmenul? Václav? Čo? Asi.
vidíš. Postavíme si niekde dom, peknú výlku. Tam sa zvyčajne spanujú zbrane a pendreky. A keď nič, tak ideme ďalej. Aj auta tu. Neviem, kde sú. To neviem ani. Pán doktor. Pán doktor. A vyšetriť tu ti nič? Nič? No tak nič. A ty si jaký? A modrá. What the fuck? Sorry za klikanie, ale chcem ich ešte zabiť. Au, bolelo. Tak, môžu tu byť bobule, ale asi ak tak pozerám, nie sú. No čo som povedal? To si oblečiem. A to bude. Papa. Myslím, že tu niečo je. Je znamík. No. Trelaný. No. Bavil som to nejak dlho. Teraz mi prišlo, že som zabil 1000 zombíkov. Nič tu nie je. Antibiotika, tak to si hneď dáme. Je to? Tam je čo? Zbraň? Ne. Sak. Sú náboje, zatiaľ ich nepotrebujeme. Ja vám asi prestrine. Bobule. To sú... Budú asi halky. Toto mi fungovalo. Dúhové, dúha. Ideme sa. Wow. To je super. No, nám je už trebalo. Už sa napiť. Kucharičky, čo nám navaríš? Pepane, čo nám navaríš? Ty uchyl jeden. No tak ja vám to asi prestrihnem na cestu, alebo tu ukončím diel. Pozrite sa na nás. Sakra, som tu vyzliekol. Pozrite sa na nás. Pozrite sa, jaký sme pekní. Fuck. Kucharička nechceme. Zmizni to. No. Bude to lepšie. Poď, Pepa, poď. Chceme si niečo nakúpiť. Má byť nový update. Neviem, čo tam bude. Ale má byť 3-krát väčšia mapa. To som zvedavý. A nejaké nové. No, tak poď, Pepane. No, vidíš. Má byť, a neviem, aké tam budú veci. Viem, že tam bude veľká mapa. 3-krát väčšia, ako je toto. Toto mapu som prešiel už tak 3 alebo 4 krát. Takže to je dosť malá mapa. Potom vám poukazujem miesta, všetky miesta, bunkre a tak vám dám hlasovanie, kde môžeme si postaviť dom. A je tu náš bunker tam je. A auta ešte by ma zaujímali, kde sú. To nie sú, to budú v meste. To sú zvedaví. V meste. Bing. Tam mám nič malý. No poď, kamaráde, poď. A pán doktor, ako sa vám darí? Asi už sa niečo. No poď. No, tak. Tak si robíme skill. Máme skill. Čo tu je? Zoom 6-krát, to nepotrebujeme. Nejaké
V tom dome musí byť jedlo alebo pitie. Zombor. No, hurá. Tu som. Tak, som tu. Musel som to stopnúť. Prehľadal som tie domy. Ešte som zrýchlil auto, ale je pokazené. Colt. Oh yeah. No, ešte by ma zaujímalo nejaké oblečenie. Tak, 4. Asi. Z tohoto si vyzerá. No, fuck. Miesto, tak toto si mám. Dobre. Čaute, zajtra bude ďalší diel. Buď Minecraftu, alebo Unturned. Čau. A nezabudnite dať like a odber, ak sa vám tento videoklip páčil. A majte sa. Čau, čau.